Nikomu vlastne nedochádza, že sa tu spájajú tri kauzy. Žiadne ovplyvňovanie, objednávanie vraždy nebolo. Ten Kočner je tam tak v pozadí. V pozadí, ja vôbec neviem, čo tam robí. Mne tiež ide o kriak a ja sa pri tom tiež takisto zvezem. Ja som si neuvedomil, že by to mohol byť Remiáš a som si nebol istý, že mu chcem povedať, že som to ja. Oni říkali, že ho zastavili policajti a řekli mu, že se má uvázat, takže on se uvázal, no a to byla jeho smrt. Otvorila jsem si rakvu, hlavu mal vygelitovan sáčku. Ty keď ho kopíš do góra, dám ti pusu na čelo. To najprv rozobereme, bo to celé je úplně jinak. A jak? Úplně jinak.